Niečo takto robia tí ľudia, nie? Že čo majú vrecka na sebe, odpadkové a ten hríb na hlave, chápeš, tú brokolicu. Niečo takto nerobia, že... No SK, dúfam, že som teraz polku z vás urazil. Ježiš, to by bolo super. Ježiš, to je super proste. No každopádne, chlapci, vy asi viete, čo tu deje, že? No jasné, vy ste videli toto video, že? A ja som určite toto video nedal takže o 2 týždne neskôr. To vôbec není pravda, to sa určite nestalo. Toto video je o mojich vlasoch. Dneska sa idem baviť o mojej totálnej gebuli, o mojej prašine, o proste o vlasoch, a.k.a. vlastné vlasy. Dneska si povieme totálne random fakty o mojich vlasoch. Povieme si, prečo som skončil takto. Hej, ono to je ako červené, ono sa to možno ako nezdá, ale je to proste červené. Počkaj, ja skúsim zapnúť svetec. A možno, že ešte tu skúsim zapnúť svetec. Pomohlo to k niečomu? Asi nie. To je jedno. Každopádne, včera som si povedal, že je brutálny nápad si skúpiť farbu a nafarbiť sa, potom čakať, že ti rodičia na to vynadajú a potom sa aj zrovna ešte rozstrihať a skončíš tak, že máš tu na schody a tu na nie. Proste môžeš to spraviť, máš slobodnú voľu, chod to spraviť aj ty proste. Ak chceš, tak proste choď. Táto sviečka, ty kokos, no chudák malý, no. No, mám tu napísané nejaké body pred sebou. Pred pár mesiacmi som mal vlasy až potiaľto, hej, po ramena. A čo ma prinútilo sa ostrihať. Videli ste tu už asi moje 2 premeny, s tým, že toto je práve podobne tretia. Je to tretia, že? Nie, ja som sa strihal ešte raz, myslím. Ale to potom. Ne, ja neviem, ja si to nepamätám už. Každopádne, ideme pekne od začiatku. Od 8. až 9. ročníka mi začali rásť vlasy, alebo teda som si ich nechal rásť, hej. A mal som ich ako takú bariéru pred spoločnosťou, hej, to poviem úplne trápne. Proste bral som to niečo, čo mi akože pomáhalo, hej. A hlavne mi to prišlo totálne cool, hej. Takže som si nechal naraz vlasy, chcel som nosiť copík tu na takto. Nevyšlo to, lebo nemám na to vlasy pravdepodobne, alebo čo ja viem. No, proste som ich mal do 1. ročníka, alebo 2., ja neviem. Proste škola za mňa spravila toto. Kde prišiel ten zlom, kedy som sa išiel ostrihať? Jednoducho, proste mi tie vlasy už zavadzali a každý okolo ma sral s tým, že ma furt sa mi smiali, že ty, haha, má dlhé vlasy a vyzerá jak dievča, haha. Kamo, 5-ročný, prisám. Každopádne, toto není ten dôvod, prečo som sa strihal kvôli tomu, lebo ľuďom sa to nepáčilo. Ostrihal som sa kvôli tomu, lebo som to bral ako totálny fakač každému, ktorý proste si povedal, že haha, vyzerá ako dievča. Ani som nebol už z toho ani že smutný, že by som sa išiel strihať, pretože ja mám panický strach z barberov, pretože ja neviem, ja sa idem strihať ku kaderničke a ani jedna ma zatiaľ neostrihala, až tak dobre mi príde. Pardon, kto toto pozerá z kaderníkov, proste tí, ktorí ma strihali samozrejme. Takže proste pardon, je mi to veľmi ľúto. Takže som sa proste išiel strihať sám, hej. Strihal som sa tu na sám, strihal som sa tam sám, tam ma strihala sestra, to sa mi neľúbilo, preto som si dal baskat a potom som spravil toto. No, ostrihal som sa kvôli tomu, lebo každému sa to strašne neľúbilo. Ja som si uvedomil jednu vec, že jedno či máš dlhé alebo krátke vlasy, mňa nenávidia napríklad aj tak, takže proste vlase mi to fakt není. Ja som toto bral ako taký menší fakač každému do úst, pretože proste nie je mi to jedno, myslíte si o niečo chcete. Je mi jednak si to zobrali vy, proste pre mňa to bol fakač a môžem aj zdať. OK, to bolo moje prvé štádium, mal som vlasy v tomto štádiu, čo ste videli toto brutálne video, ak nie, chod si ho pozrieť, kde som mal proste tak vlasy. No ale potom prišlo vlastne národ to, že ja vlastne robím autoškolu, čo ste mohli vidieť aj v tom videu. Problém bol v tom, že boli skúšky. Už sa blížilo ku skúškam a problém bol v tom, že ja som nevedel teóriu. Ja som ju absolútne nevedel. Proste mal som asi, že ja neviem, asi 2 týždne pred skúškami som sa začal učiť na teóriu. Čo nebol úplne skvelý začiatok, ale však čo už. Autoškolu som oficiálne spravil, mám tu aj fotku, potom ju ukážem, ak na to nezabudnem. No a ja som si povedal, že ja ak spravím skúšku, že si dám baskat. Že ja proste, ja ak spravím na prvý pokus autoškolu, dám si baskat. Proste dal som si aj takú akože stávku s mojimi spolužiakmi, že ak spravím, tak si dám baskat. Ale ja som to spravil viac menej pre seba. Ja vlastne neviem prečo, proste som to spravil, lebo mám slobodnú voľu, lebo som to chcel spraviť. No a tak som zral pekne strojček, spravil som a ostrihal som sa, proste vybavené a bolo to. Lenže problém bol v tom, že ja som sa vlastne strihal tak, že neurobil som si žiaden fade alebo niečo, proste som to na jednej veľkosti, ja neviem, proste som to mal nejakú veľkosť nastavenú a tak som sa celý ostrihal, takže vlastne tým pádom som mal všade také isté vlasy. A ďalší problém bol v tom, že nie všade
som bol dobre ostrihaný, napríklad tu nazadu mi proste že trčali vlasy, tu nás sú nejaké klipy, ak to nájdem potom. A proste to nebolo dobré a ja som si to nevšimol, proste neviem, nejak mi to neprišlo do očí proste toto. No tak potom došla sestra, ostrihala ma, hej, teda mi to dostrihala. No a tak som došiel k baskatu. No a ako čas plynul, tak vlasy rástli, až dorastli do bodu, kedy bol čas na strihanie. A to už sa dostávame do tohto bodu, čo mám práve teraz na hlave. A už dlhší čas som si chcel vyskúšať červenú farbu na hlavu. Je to zmyteľná farba, hej, je to dočasné. Ja to len experimentujem, proste, že ak to vyzerá. Čakal som, že to bude viacej kontrastnejšia tá červená. Každopádne ja som si dal odfarbiť vlasy, lebo sestra povedala, že však to dáš aj na tieto vlasy, že ty nepotrebuješ sa odfarbiť. A že tak som to dal na gebulu a skončil som takto. Neviem, napíš do komentáru, ak sa ti to ľúbi, lebo zmienia sa to aj tak, je to zmieteľná farba a potom by som skúsil možno nejakú viacej saturovanú farbu, alebo ak to povedať, a potom ísť možno že rovno aj k barberovi alebo tak niečo. No a skončil som tu pred kamerou, rozprávam sa s vami. To teba hasnem už radšej, lebo tu na niečo zhorí pre istotu. No a tak som tu, toto bol môj príbeh s mojimi dlhými vlasmi. Proste som bol menej charakter, čo ti mám k tomu povedať. No a to je asi pre toto brutálne video všetko. Kde skončili moje vlasy sa pýta, už skončili v koši proste, čo ti mám k tomu povedať. Chlapci, strihate sa sami, ja neviem, pre mňa to bol dobrý pocit celkom. Ja som stala prdel ako celkom, takže ak chceš výjsť z svojej komfortnej zóny, Andrew Tateovsky povedané, tak sa proste ostrihaj sám, alebo správ nejakú úplnú random vec. Ja neviem, skoč do rybníka oblečený. Sprav to, kamo. Fakt, ver mi, že to sprav. Dobre, nerob to. Urob to hlavne, keď to bude toxické. Takže to môže byť z tohto double a.k.a. možno triple videa, možno bude ešte tretie, keď tak pozri popisok. No, každopádne vidíme sa pri ďalšom. Ja sa s vami týmito vlasmi lúčim. Nazdar. Vieš čo pustím? Počkaj, viem čo pustím.